Režisér hraných a dokumentárnych filmov Dušan Trančík mal ako absolvent strihovej skladby, ktorá bola súčasťou katedry réžie na pražskej FAMU, vždy zmysel pre autenticitu a detail. Pravdivosť a videnie etických súvislostí vštepoval aj svojim študentom. A to i napriek tomu, že jeho prvotná skúsenosť v dokumentoch fotografovanie obyvateľov domu, Trizna či Šibenica mu v časoch normalizácie vyniesla tvrdú cenzúru. Popri úspechoch svojej 26-ročnej kolibskej éry hraných filmov nakrútil viac ako 50 dokumentov a zastupoval práva autorov v umeleckých združeniach vrátane členstva v Európskej filmovej akadémii. Jeho filmy boli žiadané na festivaloch a získali výnimočné ocenenia. Tieto kúpele majú veľmi veľa zelene, aj vody. A hoci sú veľmi malé, nedajú sa zrovnať vôbec s napríklad s Karlovými varmi, ale majú úžasnú atmosféru. A pre Slovensko a Slovákov sú veľmi dôležité svojim významom. Toto je vlastne secesný dom. A veľmi je známy z filmov. Naposledy tu nakrúcal Peter Bebiak tiež Četníci z Luhačovic. Sme si uchmatli z jeho filmu taký jeden krátky záber, ktorý tiež sme použili potom v Svetlom mieste. Ja bych hned na úvod zde chtěla přivítat režiséra tohoto snímku, pana Dušana Trančíka. Dobrý večer. V blízkosti prameňov vládne pohoda, odpočinok a návraty do iného století. Ja som si nikdy nemyslel, že ja budem robiť filmy, ktoré sa budú opierať o archívy a nejaké historické súvislosti. Dokonca som, myslím, bol dosť vážny lajdák na to. Ale vždycky ma tiahlo k nejakej podstate, ako ktorá je faktická, ako k fakticite ako takej. Ne? Čiže tam som cítil pevnú pôdu. To je to, prečo mi hovoria, že ja som viac dokumentarista ako režisér hraných filmov, ale aj v tých hraných filmoch vlastne mňa veľmi zaujímala psychosocieta, to znamená ľudia, ktorí skutočne nejako existujú a žijú v danom prostredí, a preto v mojich filmoch nájdete dosť veľa nehercov. Existuje taký film, volá sa Fotografovanie obyvateľov domu. Ale už aj tam robím hraný dokument z nejakej udalosti. Ten film mal politický náboj. Na konci toho filmu hovorí staviteľ toho domu, ktorého ľutujete, pretože teda zarába veľmi málo a chodí domov málo kedy, cez to všetko má, myslím, 9 detí a proste ten dom nevie a nevie, ako a kedy to dostavia úplne. Nakoniec povie, že to všetko sú výdobytky socializmu, čo máme. Na sobotu, nedeľu dochádzam domov. Postavili sme si tento dom, ktorý sme stavali 5 rokov. No a 6. sme ho ohadzovali. A toto, čo máme, to je vymoženosť socializmu. V amfiteátroch, kde som ten film videl napríklad v Žiline, nastal výbuch smiechu. Jako, ak toto je ten socializmus, on to povie úplne vážne, no tak sme pekne ako spadli. Ja som sa cítil slobodnejší v prípade, že som robil film, ktorého podstata bola aspoň z môjho hľadiska pravda. Pochopil som, ako to s filmom myslí. Pochopil som, že v tom filme naozaj hľadá pravdu svojím spôsobom. Niekedy je veľmi relatívna, ale chce, aby sa vo filme tá pravda čo najviac priblížila k tej takej skutočnosti, ktorú všetci tak potichu rešpektujeme. Zaoberali sme sa Srebrenicou, čo sa tam stalo.
A ja som napríklad doniesol film, ktorý som akože poňal, že na interpretačný seminár by som chcel doniesť niečo, čo hovorí o vážnej téme, ale trošku z inej perspektívy. A využíval prvky nemej grotesky, hoci bol z 90. rokov. No a pán profesor Trančík, akože jeho ten film svojím spôsobom rozrušil. Pretože jeho prvá reakcia bola, že to je podľa neho zlý film. A mne nešlo do hlavy, že prečo. No a on povedal, že podľa neho treba o veciach hovoriť autenticky a natvrdo. Ja som sa stretol so študentmi v Prahe na FAMU, pretože tam som bol vedúci katedry asi 2,5 roka. Som stále v Bratislave a stretávam ľudí, ktorí sú plní vnútornej vášne pre film. A to je veľmi obrodzujúce. Na tej našej katedre tam je veľmi dobrá atmosféra. Tam jednak sú mladí Bebiak, aj Švéda, Borušovičová, Eva. Potom je tam samozrejme vec stredná generácia, ten Paľo Korec a Martin Šulík. Pokud jde o další oběti, já si myslím, že nemá smysl v této cestě pokračovat, že by to jenom oslabovalo ten Paláchův čin, že je třeba najít nějakou novou, jinou cestu. Já vím o tom, že byli připraveni ostrostřelci a křiklouni, který měli zasáhnout. A to já si myslím, že je na tom to nejlepší, co se mohlo stát, že studenti reagovali tak, jak reaguje uvědomělej člověk. Dneska jsou naozaj talenty v dokumentarizme, či už poviem Kerekeš, alebo Kirchhoff, alebo Jaro Vojtek. A možno, že som aj zabudol ešte nejakých menovať. Musím povedať, že keby títo žili v 68. roku, tak sa tiež nezastavia. Ten Kirchhoff by rovnako robil pohreb Jana Palacha, rovnako by sa zasadzoval. Predpokladom filmovej režie je, že máte ľudí veľmi rád. Aj dokonca vraha, k vrahovi máte isté pochopenie. Inak nemôžete nakrútiť dobrý film. Ak nemáte rád ľudí, neexistuje nakrútiť dobrý film. V súvislosti s normalizáciou, hľadanie toho dobra v človeku bolo, ako by som to povedal, pod prísnou kontrolou socialistického realizmu. Existuje predsa starý vtip, o tom, že čo to ten socialistický realizmus je, ktorý hovorí o tom, že bol jeden král a ten bol slepý na jedno oko a krýval na jedno no. Tak si zavolal maliarov z celého teda kraja, aby ho zväčšnili. A tí maliari, ak ho namalovali, tak s tým škúľavým okom a s tou krátkou nohou, tak ich dal obesiť. Ale ten naozaj víťaz namaloval toho krále, jak žmúri cez pušku a klačí na tej krivej nohe a tak vlastne striela nejakú divú zver. A tak vznikol socialistický realizmus. Že sa vlastne tie handicapy tej doby vždy nejako kamuflovali. A ja poviem, že to bolo veľmi zlé, ťažké obdobie a nebyť Tibora Richtu, excelentného scenáristu, tak ja vlastne by som pravdepodobne odišiel z Československa, aby som emigroval. Vyzeráte ako človek, ktorý si chce zaviazať kravatu a pritom netuší, že už má hrdlo dávno v slučke. Nenosím kravaty. Normalizácia vás zlomí cez kompromisy. Vy, ak ste sa rozhodli neemigrovať, ale zostať na Slovensku alebo v Československu, tak vlastne vy musíte hrať s tými komunistami nejakú hru. Hru, pretože oni vám zaplatia film. Čiže musíte nejakým spôsobom pristúpiť na kompromis. Ak raz na ten kompromis pristúpite, tak sa vám to zažere do vás ako proste pot. A už vlastne v kompromisoch sa točíte a uvažujete kompromisne. To je vlastne strašná pliaga. Ste onemocnil kompromisom. Mám pocit, že to prasa chce na slobodu. Pavilon Šeliem sme písali s Ondrom Šulajom a s Janom Fleischerom. Základná myšlienka, ktorú sa podarilo zdeliť a ktorá strašne komunistov nasrdila. Jak Miloš Forman hovorí, že
život v socializme to je ako v zoologickej záhrade. A život na západe to je ako v pralese, vo voľnom pralese. Hej? Že človek sa musí veľmi snažiť, aby sa uživil. Kdežto v tej zoologickej záhrade dostanete istý prídel mesa a to nemusí byť to, čo potrebujete. Tie zvieratá môžu aj chradnúť. Aj tí ľudia v tom socializme chradli, aj tí ľudia, a čo je najhoršie teda, to si myslím, že treba jasne povedať, že im bola odopretá, ak neboli poslušní, ich osobná identita. Keď si ho mohol zbyť, tak si ho mal. Showman. Dušan celkom tak odvážne vždy pomenoval veci a išiel aj do takého rizika. Proste on mal takú gúraž niečo riešiť a niečo pomenovať a o niečom niečo zásadné povedať, poukázať na niečo a nevyhýbal sa problémom. Ako sa voláš? Ja som Mária. Nemôžeš byť Mária, lebo moja mama je Mária. Raz sme išli s Tiborom Vichtom na zájazd do Bulharska s filmom Koncert pre pozostalých. Prišli manželky tých veľvyslancov, ktoré sa pýtali, že ako, kto robil kostýmy, aké sú pekné tie kostýmy. Bavili sa o kostýmoch a vôbec ich nezaujímal film. A ja som sa strašne napajedil. Nesvedčí to teda veľmi o mojej dobrých vlastnostiach, ale že tá choleričnosť sa nakoniec vlastne tak otupí a zahladí. Chodili sme spolu do jednej školy v Piešťanoch, 50. roky minulého storočia. A spoločné s Dušanom máme aj to, že pán Trančík aj môj otec boli lesní inžinieri. Pán Trančík bol vynálezca metódy na záchranu lesov, ktorý vedel urobiť z holého kopca opäť les, horu. Sú tam také nejaké dobré gény, ktoré Dušan využil vo svojej robote a také filmy ako Fotografovanie obyvateľov domu alebo Šibenica, alebo jeho hraný film, keď hviezdy boli červené. To vždy sa zaoberalo nejakým akutným problémom a Dušan mal aj ďalšie talenty. Dušan výborne maloval, mám od neho obraz. A výborne písal výborné poviedky. Jedna z najlepších poviedok, čo som čítal, keď sme začínali kedysi v mladej tvorbe, bola práve poviedka Dušana Trančíka, ktorá mala aj skvelý názov. Majstrovstva sveta v smiechu. Vydávali sme časopis, že ja som to inicioval a že sme Čikuli mali a s tým Čikuli sme kopírovali obrázky a pod to strojom písali a že nás potom zakázala učiteľka, lebo sme sa dopustili kritiky na ňu. A robili sme amatérske hrané filmy. Jeden mal kameru, hrali sme doktora Watsona a Sherlocka Holmesa. Takéto hlúposti sme robili a potom aj vlastne zo súčasnosti o mladých ľuďoch. A dávali sme to na nejaký festival. Otec videl vo mne isté možno vlohy pre nejaké médiá a povedal, choď tam, kam chceš, čo matka absolútne nechcela. Som čistokrvný Slovák. Pocit toho, že aj tu je domov, vyplýva z toho, že naši rodičia veľmi často chodili do Luhačovíc. Po 48. sme museli s rodinou opustiť Bratislavu a tie prvé roky som vlastne začal aj tu základnú školu v Trenčíne. A Trenčín niečo by kameňom dohodil. No a potom som vyrastal v Piešťanoch, kam zase prevelili otca. My sme tak prežili toto obdobie jednak stalinizmu. No a tak ja som potom neskôršie vypadol z Piešťan ako 17-ročný a vlastne šiel som cez Bratislavu do Prahy. A tam som chcel študovať a som začal študovať film.
Ja si pamätám, že ma nevzali na gymnázium, lebo som mal zlý kádrový posudok. Pravdou je, že ľudia obyčajne postrádajú otcov a ja som mal, odrazu som zistil v 20-tke, že mám dvoch. Že vlastne ten, ktorý ma vychovával a ktorého som mal nesmierne a mám dodnes rád, hoci nežije, tak ten vlastne bol lesným inžinierom a zalesnil periská. Stovky ľudí tam pomáhali vybudovať les. A keď sa vrátil vlastne ten druhý otec, ten, ktorého vlastne som synom, a vznikla demokracia a on bol predseda demokratickej strany a prišla sloboda, tak prišli reštitúcie a ľudia získali tie lesy a vyrúbali ich. A hlavne prišiel brutálny kapitalizmus, ktorý vlastne do kinematografie vniesol mnoho vecí, ktoré sa ťažko dajú nazvať pochopením pre filmové umenie. Minule to povedal nádherne Francis Ford Coppola, ktorý povedal, že dneska tá videotechnika, to je tak niečo bezprostredné. Nedá sa to zrovnať. Dokumentarizmus v tých 80., 70., 60. rokoch minulého storočia sa nedá kvalitatívne zrovnať. A Ewald Schorn povedal, prosím ťa, když ty už budeš mít tak 60, tak budú točiť filmy i uklízečky. Čím chcel povedať, že dneska nakrúca film skoro každý. Mám toho plné zuby. Iba raz som zaváhal. A hlúpy anonym ma položil na lopatky. Vždy chcel teda od nás, aby sme naozaj mali dôvod ku všetkému, čo v našich filmoch robíme, aby sme si to vedeli obhajiť. To bolo veľmi dôležité. Podľa mňa má naozaj schopnosť rozprúdiť diskusiu. A že sa nás to vždycky nejako dotklo a potom sme rozmýšľali o veciach, o ktorých by sme asi nerozmýšľali. Toto je z Tisových tieňov, to je John Spiegler, jeho pani manželka. To je kameraman Hanusek, aj tu je kameraman Hanusek. To bol môj veľmi dobrý priateľ a mal som teda toho kameramana veľmi rád. Ja komunikujem často s kameramanmi. To je moja krvná skupina. Kameraman mi vždycky totiž to je pero režiséra. Ten vlastne cez kameramana vy píšete film. Bradu dole, prava rovna. Dávam si občas 2-3 deci veltlína. Tak na večer si dať 2 deci bieleho vína, že to pomáha úžasne. Tie šišky vyschnú a ja proste občas tu urobím bezvadný hovädzí guláš. Toto je môj bratranec Janko Lehocký. Mi vždy povie, povedz super traktor oreár. Keď to poviem, tak sa tak smeje strašne, že sa ide učúrať. Dušan bol veľmi výrečný človek. To, že bol vynikajúci režisér a je vynikajúcim profesorom, pedagógom a všetko možné okolo toho, to vieme. Ale je môj bratranec. My som povedal taký z prvého kolena. Artikuluje vynikajúce. Hlavne ma presvedčuje stále, že vie povedať R. Tak som mu vymyslel jednu vynikajúcu vetu. Super zetor traktor oreár. Čo povieš? Dobre je vymyslená. Orevuár. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka. Akcia! Koč. Detský svet rozprávok sa však často prihovára aj nám, dospelým. Aj tým veľmi dospelo vysokým, až 237 cm. Nakrúcanie nie je ľahké. Je tak, jednak je to tým, že je tu dosť medzinárodný štáb. Talianska, španielska herečka. Teraz sme práve dokrútili scénu s obrami. Toto je
môj syn. A ja som vlastne, dá sa povedať, že tú rozprávku robil, pretože som chcel potešiť svojho syna. Rozprávky sú pre deti. A netreba miešať veci. A ja vyčítam trošičku sám sebe, že predsa len tie rozprávky, ktoré robil Taurus na Kolibe, boli vlastne mnou chápané ako unikové témy. Ja som rád, že môj syn je lekár a nie je vôbec umelec. Veľmi rád proste číta a veľmi rád sa pozerá na filmy, ktoré niečím sú veselé. A vyčíta mi, že moje filmy posledné obdobia veselé moc nie sú. Hovorí, tu máš taký liek jeden, aby utlmil si svoju depresiu, aby si konečne vlastne začal s úsmevom niečo tvoriť. Veselo už mi nebylo velice dlouho. Myslím, už několik let. Ja sa totiž zasmejem vždy, keď sa jedná o niečo, čo má psychický podtext. Som už mimo to, aby som sa rehotal na nejakom gegu. Ale ak existuje niečo, čo má vnútorný psychologický podtext, tak to človeka absolútne lieči. Ja sám sa snažím teda uchopiť nejaké okamihy v živote, ktoré sú tak ukradnuté skôr. Ja som sa objavil vo filme Jaromila Jireša ako študent filmovej fakulty vo filme Žert, kde vo mne objavil nejaké vlastnosti, ktoré neskôršie Chlumský zase využil v tom, že som bol fašistický dôstojník, teda SS dôstojník, vlastne ktorý má taký ľudský pohľad. U mňa na byte sedel Štefan Uher, pretože ja by som strašne, keby si hral toho správcovi skanzenu. A to bola zase rola, kedy ja som chcel byť naprostý konformista a vyčítal som tomu Palovi Mikulíkovi, aj som sa s ním pobil, že vlastne chce niečo iné, že nie je prispôsobivý. Hľadám ťa po celom odbore. Zaujímavá práca. Teším sa na ďalšiu. Bol som vlastne režimista. To je teda niečo ako úplne odvrátená tvár moja, ale to je skvelé. No a nakoniec Martin Šulík ma obsadil do záhrady. To sú také negatívne role. Keď sa človek tak poprechádza po týchto kolibských chodbách, chytí ho ťažká nostalgia. Predsa len ja som tu pôsobil 26 rokov, ako zamestnaný som bol. A spravil som tu vlastne 10 filmov celovečerných. To bolo plné takých neistôt a cenzúry. A hlavne bolo v normalizačné obdobie. Po revolúcii som robil proste, čo sa dalo. Som robil aj zvukára. A do Prahy som šiel nakrúcať napríklad filmy, ktoré boli Oko alebo Geny. Čiže mne istý politický tvorivý azyl poskytlo Fébio. V tom období tam bola Chytilová, Nemec. Bolo veľmi zaujímavé konkurenčne voči Špátovi napríklad stáť. Boli tou českou novou vlnou počas normalizácie dosť ako ponížený a nejakým spôsobom som sa k nej hlásil aj filmom Šibenica. Svetlé miesto je vlastne obrodenie istého ducha bratstva. Tie Luhačovice, aj tá Skalica, tu boli ľudia, ktorí želali tomu spojeniu Čechov a Slovákov. Zabudnuté malé dejiny na pozadí veľkých udalostí. Kinematografia veľmi utrpela tým rozdelením. A kinematografia je internacionálny kunšt. To znamená, obyčajne oslovuje ľudí svojimi nemými obrazmi, nejako je úsmev alebo slza. Naše spolupráce trvala řadu let. To samotné natáčení potom už je rychlé, ale ty přípravy byly opravdu dlouholeté a my jsme se scházeli opakovaně nad tím scénářem a velice často jsme ho měnili. Nám na tom hodně záleželo, na tom projektu, takže jsme do toho i vkládali řadu emocí.
toto je môj zamilovaný pes Barry. Mali sme ho 14,5 roka. Ja som začal toho psa vychovávať tým, že som s ním spával pod vešiakom. A keď som mal toho psa, tak sme chodili, takže chodím denne, pokiaľ môžem, 8 kilometrov. A čo sa týka hobby, no tak ja zbieram taniere, hlinené taniere, a to je moja taká radosť, keď môžem si kúpiť tanier na Rodose alebo na Sicílii. Ja som chvíľu zastával jednu funkciu a necítil som sa v nej veľmi dobre. Človek sa nemôže tváriť apoliticky. Tie filmy v čase normalizácie, ja myslím, že neboli apolitické, ktoré som spravil. Ale na druhej strane nemohol som vysloviť to, čo naozaj som vysloviť chcel. A tie náznaky, tie vlastne boli tak odčítateľné, že nakoniec tie filmy boli 20 rokov v trezore. To si napríklad pamätám, to sa nezmenilo za 35 rokov, to tu stále ten panel stojí. Prísny zákaz krmenia, chytania, dotýkanie sa líšok. Žiadna kinematografia, ale prales. Hľadanie istého morálneho, by som povedal, kodexu, tak to robí každý umelec snáď. Ja neviem, že či sa mi podarilo ho nájsť, ale každopádne každá doba má isté deviácie. A ja som sa teda snažil o to, aby som našiel na to odpoveď. Či sa mi to podarilo, neviem. Toto sú schody jak do mauzolea. A samozrejme, že v tom mauzoleu je ten film slovenský.